to čo je? Prosím vás, to čo má znamenať? Ale to vám sa tu rozsypali, Minca, to nie je jasné. Hej, to sa samo spravilo. Ak si dobre strážiš veci, zlodej s tým nič nespraví. A čo sa samo spravilo, samo sa neodspraví. Veď nakoniec nie je nič ťažké na tom. Deň čo deň slušne vlakom. Neviete, kde mám telefón? A ja? Sorry, Zo. Nemyslíš vážne to?